Má priebancov ja si teraz dosť meste. To furt chápeš. To myslíš buď cez víkend. S tým treba zmieriť. A hlavne taxikár, však? To kade kto vám do piči nastúpi? To by treba vyjebať. Dobre. To treba preberať. Ten plevel od... Kokotín. Od Božia. Bo kurva. No príď po mňa, pôjdeme do Lužnej. Jasné, za koľko? Za 5 minút som tu. V Čavničke jeden kokot, no jasné, do piči. Hej? Som sa idem pojebať s teba, ty kokot. A koľko to bude stáť? 5 eur bude dosť? Jasné. Do piči. Do Lužnej za 5 eur, ty kokot pojebaný. Koľko ináč stojí takto do Lužnej? Podľa Lužná je dlhá, no podľa toho ide? Je do piči. Ja neviem, no. No 450 korún mi to vyjde od pošty, do 500 korún. 450, no. A ešte zraz do Šťavničky ho zobrať, do Šťavnice. Boha to ten za 5 eur to žil v vlastnej zemi teda. Tam sú 4 eurá do Šťavnice len, to by bol kokot vole. Á, retardovaný. Lužného. No nezapínaj a kokotiny počúvať, bo ty tu je riadnej roboty dosť. Myslíš, že keď ja to nezapnem, že idem zadarmo do piči. Ako mi to vrajú, klačnom 19? To čo ja viem, zabudnú boha. To sa hovorím v piči, niekedy. Že tí policajti už prestali, kurva, dúfam, že hej. A veď idete iba 60. No veď ale, ako celkové, globálne. Včera v piči, čo sa to robilo, tam fúkal, tam zastav. Tu je Maťo v autobuse. Aha. A taký kokot v autobuse je tu na taký teplý. A kde bol? Tam sedel. Z voláku, babou bol. A kde? Zatrtkací bol Ale v kde? políku. A teplý a za babou? No veď on je taký priebaný. On nebí. Keď sa najebe, on je sa predlíže, on je priebaný. Taký pupus? Taký, hej. Taký pupus. Ale boha minule, keď psa riešil na byte. Prišiel som do chodníku a ten sa to potkával. Ale piči. Tak som pozrel po ňom. Ale so svojím? So svojím, ale to je jedno. No aspoň, že so svojím boha, to keby nám psa Aj previdel. trtkajú do rytia, keď my sme tam nie. Keby že so susedovým, kurva, ty vole. Susedovi, keby psa vytrtkal, by asi neboli dobré vzťahy. No. Boha, len vy si spomente, kde máte na Klačno ísť do piči, lebo to nebude dobré. Ešte upresne. Časem. Koľko to? 2 íre. 2 euro? 2 euro. Íre, to sme ešte nepovedali, aký je za ten...